Prosím vás, mám zase problém s QoS. Zase mi to nereguluje. Router, keď stápnem toto stahovanie, tak stahuje plnou rýchlosťou, absolútne žiadna regulácia a mám to rovnako a všetky zariadenia, čo sú pripojené, sekajú, pretože počítač ide zase na plnú rýchlosť a vôbec mi to nechce regulovať a popri tom mám to všetko tak rovnako, ako ste mi vy odporúčili a jednoducho to nefunguje. Zase to nefunguje. Ja už tomu nerozumiem, proste prečo to nefunguje, ale ako môžete sa pozrieť, zase to nefunguje. Router, počkajte, ja vám to približím. Router stahuje, pozrite, plnou rýchlosťou, popri tom som tam nastavil do 80 a jednoducho ide do 80 yard, do 85 a pol. Teraz ako môžete sa pozrieť, všetky ostatné seká to, jednoducho to nestíha, predtým to fungovalo bez problémov. Teraz jednoducho všetky Android boxy zase sekajú. Ešte sa presunem do obývačky a pozrieme sa tuto. Ešte aj toto mi to jednoducho seká, mi to nestíha. Je to všetko tak, jak to bolo. Jednoducho takto to chvíľku to funguje bez problémov. Zase to potom sekne, lebo ten router od počítača táha na plnú rýchlosť proste a nefunguje to. Už ma to vytáča, už ma to rozčuluje, pretože čokoľvek tam zmením, ani keď to reštartujem, ani keď neviem, čo spravím, tak to nejde. Proste to nejde. Za chvíľku to takto funguje a zase to točí buffering, zase do kolečka a furt do kolečka. Popri tom je všetko rovnaké tak, jak bolo a jednoducho to nefunguje. Prosím vás, povedzte mi, čo mám s tým robiť, lebo už som zúfalý.